Heslo Mariánka nás spája je o tom, že má spájať od maličkých detí, matiek, strednej generácie, aktívnej generácie až po tú dôchodcovskú. Veľa z vás tu bolo na divadle, tento spoločenský dom, to je to málo kde majú takéto niečo, je tu absolútne elegantná forma na také divadlo, ktoré som tu zorganizoval. Starí Mariánčania, to im pripomenulo staré časy ochotníckych divadiel, že takto sa nestretli tu ľudia 10 rokov. A toto poďme robiť, tú pozitívnu atmosféru a energiu, aspoň snažiť sa, že ten život je naozaj neúplne jednoduchý, ťažký a krátky, tak na čo si robiť zle? Poďme robiť dobré veci, alebo aspoň ich skúšať. Dole zase na tom futbalovom ihrisku, že sme tú atmosféru, tam zase som mal taký vnem, že už tu len rozhlas chýba a nám to pripomenulo akcie Z brigády, pomaly tí ľudia tam chceli sa lopat chytať a hrabať to ihrisko. To je, preto vrajím, že takto snažme sa tú pozitívnu energiu, aj keď viem, že človek nepresvedčí všetkých, ale minimálne sa o to musí snažiť. To isté, čo pred voľbami, zase pani sa pýtala, tak je, tá téma je úplne jasná, dokonca ľudovo je nazvané zelená plocha oproti Marialandu. A naozaj sa tam dá spraviť nejaký komunitný park s nejakými možno službami pre tých občanov dole, ale aj pre tých horných, aj pre tých dolných. A ja si myslím, že po tých rokoch už je aj dôležité, už to nevolajme stará nová Mariánka, sme Mariánka, tak skúsme to do tohoto dávať, lebo všetci sme Mariánčania, aj tí noví, aj tí starí.